Čaute kamoši, ja som Miška, ja som Vala a vy počúvate sexuálnu výchovu. V tomto podcaste sa budeme rozprávať o sexe naozaj otvorene, bez hamby a srandovne. Ahojte kamaráti, po veľmi dlhej dobe sa vidíme opäť a sme v opäť našom krásnom štúdiu a dnes sa budeme rozprávať o kyberšikane, o catfishingu a o posielaní a neposielaní news. a budeme mať opäť aj hostu. Táto epizóda vznikla v spolupráci s webom Bez nástrach online od Orinju. Našou dnešnou hostkou je Michajla Prochocká. Miši, ahoj. Ahojte. A... Miška sa venuje liečbe alebo teda pomáhaniu ľuďom, ktorí trpia depresiou, úzkosťami, traumami. Venuješ sa aj hypnoterapii. A teda radi by sme touto cestou odkazali aj na platformu Ksebeska, ktorá ponúka takúto starostlivosť a poradenstvo všetkým, ktorí to potrebujú. Takže ďakujeme ti za dnešnú účasť. A ja ďakujem za pozvanie. My sme sa vlastne pýtali na Instagrame, vždy sa pýtame našich fanúšikov e, k danej téme a prvá otázka bola, že či teda vedia, čo je to kyberšikana. Tak až 97% tam povedalo, že áno, skoro 6000 tisíc ľudí. E, vieme si to tak nejako v krátkosti povedať, že čo to je? No je úžasné, že je také vysoké číslo, že už o tej kyberšikane ľudia vedia, alebo teda najmä asi mládež pretože ona je špecifická tým, že na, prebieha viac menej online v četoch, videami a správami v podstate v tom online priestore kdekoľvek, ako náhle si už len zapneme počítač, už môžeme a, tak trošku očakávať, že sa bude niečo diať. Takže je teraz množstvo aplikácií, kde ľudia komunikujú a taký ky kyberšikana v podstate prebieha a momentálne asi na dennom poriadku. My sme sa, ako v rámci toho, že sme robili si tieto ankety, tak sme sa vydali aj do ulic a naozaj všetci zúčastnení tako, s malou výnimkou vedeli, že čo to kyberšikana je, alebo teda ak sme im už aj povedali, že teda toto je kyberšikana, uh, tak o nej vedeli. A ak už sa s ňou aj nestretli sami, tak sa s ňou stretli vo všeobecnosti, čo teda ako asi všetci sa zhodneme na tom, že sme minimálne, ak sme my si nenašli nejaký nepríjemný komentár pod uh, fotkami alebo pod nejakým videom, rozhovorom, tak sme to videli u iných na tých profiloch, takže je to naozaj asi na takej dennej báze. Najmä teraz podľa mňa si stačí otvoriť akýkoľvek príspevok na Instagrame alebo na Facebooku a je tam toho, že absolútna krcanica. <laughs> že fakt, že v týchto dňoch to je, že non-stop, non, -stop, non -stop všade. Proste, že v hroznom, že tí ľudia sú strašne odvážni na internete, bohužiaľ niektorí aj v reálnom živote. A je to veľmi, veľmi bežné, bohužiaľ. Je ne, Najčastejšia otázka, ktorá nám prišla z Instagramu, bolo, že čo ľudí vede k šikanovaniu. Tak ono, častokrát to začína najprv nejakým tým komentárom. Aj oni chcú vyjadriť nejaký svoj názor nevždy ten názor sa nám môže páčiť. A potom následne to môže prebiehať až do nejakého urážania, neskôr do výhrážok a sa to tak nejak stupňuje. <kým> ťažko povedať úplne presne, že čo koho k tomu vedie. Niekedy je to nejaká zlá nálada, nejaké nevhodné prostredie, niečo, čo sa s ním dialo, jednoducho potrebuje tú svoju emociu alebo energiu niekde vybiť a takto si nachádza veľmi rýchle uspokojenie tej nejakej svojej vnútornej potreby v tej chvíli. Vnímaš, že v súčasnosti po tom, čo sme akoby aj boli viac doma, aj máme takú asi dusnejšiu atmosféru v tej spoločnosti, že by tá šikana, alebo teda aj konkrétne tá kyberšikana bola takou aktuálnejšou témou, že tí ľudia sa viac prejavujú v tomto anonymnom prostredí, než to bolo v minulosti? Bohužiaľ nás tá spoločnosť do toho tak trošku doviedla práve tou pandémiou, že mnoho ľudí zostalo doma a školy sa zavreli, nastal home office a jednoducho človek akoby mal aj tú potrebu nejako tráviť ten čas. Takže toto bol taký ten najrychlejší spôsob, ako sa dostať k tomu, že na jednej strane sa socializujem, hej, komunikujem s niekým a, a na druhej strane tá izolácia stále narastala, tá frustrácia z toho, že viac menej s tými ľuďmi akoby nemôžem byť. Čiže aj toto bol taký dôsledok toho, že sa to dosť rozšírilo a chvala, Bohu sa za, začalo tu tom aj rozprávať. Ja mám, vždy som mala taký pocit, že šikanujú alebo píšu všetky tieto negatívne komentáre a uražky. Tí ľudia, ktorí ako keby nie sú spokojní so svojím životom alebo sami nie sú za sebou spokojní, je toto pravda? Je to viac menej pravda. Môžu byť nespokojní so svojím životom, ale takisto je tam aj nejaká tá ich vlastná hodnota, ktorá je takéto sebapoznanie, sebavedomie a celkovo ten obraz tam nie je zrovna dobrý, uh -huh. <laughs> tak je v jednoduchosti to povedať. A takýmto štýlom sa snažia nejako dobojovať aspoň k nejakému takému naozaj nájdeniu toho, že ich niekto uvidí. vziať trošku tej pozornosti na seba, hej, aby ma niekto vnímal, aby ma niekto videl. Takže je to aj v tomto smere taký trošku vykričník aj pre nás, že akým spôsobom sa my nazeráme na tých ľudí alebo na tú spoločnosť, ako s nimi uh -huh. komunikujeme, ako sa im venujeme, čo viac menej voči tomu robíme a, a kde sa to potom takýmto štýlom viac menej ukazuje. Hej? Lebo predsa len najmä tí žiaci, študenti, ten dospelý ešte ako takto dokázal zvládnuť, ale tá izolácia v nich viac vzbudzovala tie pocity takej tej úzkosti alebo neskôr aj tej depresie, hej, že nemal tú možnosť ísť medzi ľudí, medzi svojich kamarátov, bol od toho odstrihnutý, odtrhnutý a teraz sa zmieriť so všetkými tými pocitmi, ktoré sa v ňom nachádzali jednoducho Najmä si myslím, aspoň osobne, že v tej mládeži sa to tak rozšírilo. Mm. Že mali potrebu niekde patriť, niekde byť, s niekým komunikovať. A toto bola istá forma, ako sa tak trošku možno aj do toho dostať a zviditeľniť. Okay. Lebo koho si tak viac menej všimneme, keď si to tak vezmeme. Mm čo čarípu, no. Najhlasnejších. No a um, um, myslíš si, že teda keď si povedala, že vlastne tým ľuďom ide o pozornosť, čo ako to je uh, úplne asi jasné, uh, je teda dobrou nejakou stratégiou takéhoto človeka úplne odignorovať, prípadne, že keď nám niekto napíše niečo takéto, bavíme sa asi o sociálnych sieťach v tomto prípade, že na nejaký komentár pod fotografiu, že vôbec nereagovať, alebo dokonca toho človeka rovno bloknúť, alebo sa tam pokúsiť ako o nejakú diskusiu a dialog. Tak určite to závisí od tých slov, aké sú použité. Aj aký je ten komentár, či to môžeme vnímať ako nejaký jeho názor, že toto sa mi nepáči, alebo je to otrasné, čo si urobil, čo si neviem, namaloval napríklad, hej, a, a brať to ako dobre, tak tento človek, jemu sa to nemusí páčiť, ja som s tým OK, lebo robím to pre seba, pre niečo, čo ja viac menej vnímam, čo mne sa páči a, a môžeme mať takýchto ľudí okolo seba. Hej, môže nás to niekedy posunúť a niekedy zrovna úplne nie, ale a, toto je tá stránka, ktorú treba a, vnímať. Ako ja si ten komentár prečítam? Čo to pre mňa znamená? aké slova sú tam použité. To, v tomto smere je to veľmi dôležité. Toto presne som aj ja riešila, lebo mne sa stáva často, teda, že mám nejaké negatívne komentáre na Instagrame, hlavne teda kvôli obsahu, aké vzdielam, ja väčšinou dostávam na váhu a na výzor a podobne, teraz aj na rôzne iné veci. A presne mi to napísala teraz nejaká baba, že Miška, veď, že blokujte komentári, že nemusíš to tu mať, ale mne to zase príde, že naozaj je Dobre, im zase nechať aj nech si, akože ka, nemôžem každého, kto so mnou nesúhlasí, teraz blokovať. Že teraz je tam veľmi tenká hranica, že to je fakt, že koho už teda bloknem a koho nebloknem, že zase na jednu stranu, ale ja nevždy sa púšťam do tých uh, nejakých diskusí s nimi, že niekedy to naozaj vidím, že to nemá akože cenu, že ani odpisovať, ale niekedy možno, že hej, on to zabera strašne veľa energie, že s niekým to taký nenavistný komentár, že ja do toho sa nepúšťam, lebo úplne, že a zmením niečo, keď ja to doteraz strávim dve hodiny, s niekým sa budem online v komentároch hádať a aj tak to nezmením a neviem, či to je úplne dobrý akože approach, že sa do toho nepúšťam, že možno, že keby s nimi viacej diskutujeme s niekým takýmto, že tak možno, že by to bolo lepšie. Vieš, čo je to kyberšikada? šikanovanie cez internet. Uh -huh. Stresol si sa už osobne s kybersikanom na tvoju osobu? Nie, ešte nie. nie. A na nejakú inú osobu? Neviem o tom, nemám v mojej blízkosti nikoho takého, že by sa s tým stretol. Uh -huh. Chalani, uh, viete, čo je to kybersikana? Jasné. Aj. Vieš to tak vlastnými slovami vysvetliť, úplne jednoducho? No, šikanovanie na internete. Super. Uh, stretol si sa s niečím takýmto na jo. tvoju osobu? Hej. Aj no, na svoju osobu? No nie, mňa nikto nešikanoval. Ok, niekto z vás, ostatných yeah. Yeah. Uh, a poznáte niekoho, komu by sa toto dialo osobne? Momentálne nie. Momentálne nie. nie. Vieš, čo je to kyberšikana? Viem. Stretol si sa osobne s kyberšikanou na tvoju osobu? Ja nie. A stretol si sa s že na nejakú inú osobu, Buď niekoho buď známeho, alebo že poznáš niekoho? Skôr tak spriede, alebo kamaráta? Uh -huh. Vieš, čo je to kyberšikana? Áno. Vedel by si to vysvetliť nejak tak, že... Tvoje formou internetu alebo Áno, cez super, internet. super, super, takže... A stretol si sa niekedy s kybersikánou na uh... tvoju osobu? Ne, ja osobne ne, na moju uh -huh. osobu ne, takže... A poznáš, poznáš niekoho, komu sa takéto niečo stalo? Uh, no, na základke som mal. Na základke? Na základke, škole sme mali. Uh -huh. uh, Vieš, čo je to kybersikána? Uh, viem si asi predstaviť, čo to môže byť, neviem úplne. Uh, je to vlastne také šikanovanie cez internet v rôznej forme. A um, stretol si sa s takýmto niečím už ty osobne, že by teba niekto takto šikanoval? Mm, asi, akože asi by sa to dalo definovať, čo, čo mi niekto nejaký napísal, alebo mm -hmm. že akože nejaká presne forma. Mm -hmm. Ne, ne, nemám z toho asi teraz nejakú traumu úplne, ale mm. niektoré veci by sa tak asi dali chápať. Uh -huh. A máš vo svojom okolí niekoho, kto by sa s takýmto niečím stretol v takom akože nejakom intenzívnom meritku? Mm, väčšina, väčšina mojich kamošov podľa mňa, mm. uh, aj z mojich spolutanečníkov, vlastne všetci sme rómovia, ako keby mm. hrdo to prezentujeme. A myslím, že už dávno sa necítime ako obete, ale myslím, že formou také šikany môže byť práve to, že aj na každý úspech dostávame reakciu, že OK, ale a ale a stále to ale je to v podstate niečo z mojich slov, že niekto, kto nemá rád niekoho, ale šikanuje ho teda cez sociálne siete. Áno. A stretol si sa niekedy s tým, že teba niekto takto šikanoval? Ja takto osobne nikto nešikanoval, ale mal som na základke jedného spolužiaka, ktorého šikanovali a ja musel prestúpiť práve že z jednej školy na našu školu. No, tých komentárov asi človek má veľa. Nie každý jeden si vie prejsť, ale keď si to tak zoberieme, na čo sa viac pozeráme? Na tie, koľko je tých príjemných a milých, alebo na ten jeden, ktorý nám tam nesadí. Čo to v nás vzbudzuje? Čo to s nami robí? Ako sa my pri tom cítime? Čo chceme tým dosiahnuť alebo vyriešiť, ak na to budeme komentovať? Potrebujeme my nejakú emociu zo seba dostať? Alebo chceme zistiť, čo s tým, čo on napísal? Tu je to... Táto téma je taká... V tomto smere veľmi, ako si aj ty sama povedala, je to také, také krehké a, a ťažké úplne rozlíšiť v tej chvíli, čo by pomohlo tomu danému človeku. Či tá komunikácia, alebo to odignorovať. Lebo niekedy sa môže stať, že my na to budeme upozorňovať a tým ešte viac zvýšime taký ten podnet k tomu, aby on v tom pokračoval. Aj pozornosť dáme na toho človeka a pritom niekto ďalší sa s tým môže stotožniť a už sa to nabaluje a ja väčšinou sa ani nezdielam takéto veci, že nechcem dávať príliš veľkú pozornosť na niečo takéto negatívne. Tomu úplne rozumiem. Druhá stránka je tá, že môžeme sa ho opýtať, je niečo, čo pod tým myslíš, alebo je niečo, ako by ti vedel niekto pomôcť, aj čo ťa trápi v tom smere, v ktorom ty potrebuješ o tom rozprávať. Lebo to sú na jednej strane ako aj to odmietnutie bolestivé a na druhej strane zvyšovanie také tej aktivity takisto neprispieva k tomu, aby ten človek sa cítil uspokojivo. Mm -hmm. Mne teraz akurát napadla taká konkrétna situácia, kedy ja som vlastne sa podelila o to, že mi nabehli exémy, psychosomatika, rozpísala som sa tam prečo si myslím, že to je a teraz ako bol tam jeden jediný človek, ktorý napísal, že fuj, Hmm. A to je presne taká vec, že ja tam nemám pocit, že by ako trebalo nejakú debatu k tomuto, lebo to je človek, ktorý len potreboval si proste ako keby tak kopnúť a to urobil a ako ďalej sa ho pýtať, že prečo mal potrebu mi to napísať, tak mi prišlo, že úplne zbytočná strata času a vlastne som to prešla mlčaním a nikto mu tam na to nezareagoval, čo mňa tak ako úprimne potešilo, že vlastne nedostalo sa mu asi tej pozornosti, ktorú chcel tým komentárom, lebo ja si neviem predstaviť, že by som išla pod niekoho fotku akúkoľvek a napísala mu tam, že fuj. Len to zase ja tu ako do toho vstupujem zo svojho nejakého pohľadu. No ale my sme sa pýtali vlastne aj našich respondentov, že či už sa oni osobne stretli uh, s kyberšikanou alebo teda urážaním v online priestore na ich osobu. Uh, 35% nám odpovedalo, že áno. 57% že nie, 8% že teda nevie. Uh, bola to tá zhruba rovnaká vzorka. Uh, a jeden komentár teda tam ako prišiel taký, že to ma tak až zamrzelo, že niekto zaplatil za to, aby napísal na stream Resta to, aby mi ľudia písali, že som k... nebudeme nadávať. Uh, poslala mi to neznáma baba, ktorá to vtedy pozerala. Toto, pre mňa, toto mi prišlo úplne fascinujúce, že ešte sa vlastne tak ako keby skupinovo dohodnú, že idú niekoho takto... Áno, to, to mne to, ja som to vedela vlastne, to napísala teba, baba, screenshot poslala, že to bol proste nejaký streamer, neviem, nepoznám, a že vlastne tam musí typnúť, ako keby zaplatiť vlastne niekto, aby tam mohol niečo napísať do komentára a on tam napísal, zaplatil za to, aby tam napísal, že proste píše tieto a tieto babe toto a toto. A to je, to je šialené a takéto veci sa dejú naozaj, že, že veľmi. No ja som sa s týmto ešte stretla aj dokonca, že ak ideme sa baviť aj o známych ľuďoch, tak pamätám si uh, stream uh, z Kovačič Hanzlovej, ktorá teda rozprávala na nejakú tému a tam sa zbehla takáto skupina, ktorí vlastne spamovali ten stream nejakou rovnakou takouto hláškou zbytočnou, nepamätám si už konkrétne čo to bolo, ale že tam si normálne niekto dá proste tú námahu, že sa ako skupinovo dohodnú a skupinovo idú vyšikanovať toho človeka. Toto je ešte taký ako fascinujúci fenomén, že kam sme sa vlastne ako spoločnosť dostali, že to často nebýva ani, že jeden človek v takom tom anonimnom svojom priestore, že vlastne ho nevieme zaradiť, ale že to bola celá skupina ľudí, ktorí vlastne asi tým, že mali podporu v tých ostatných, tak sa cítili tak ako... Hey, Na koni. Smiteľne, no. Áno, ono niekedy to nemusí byť úplne dohodnuté. Mm. Aj, že teraz si zavoláme piate a ideme do toho. Niekedy stačí úplne jedna osoba, že sa vyjadri a teraz zrazu sa to celé spustí. Hej, Aj že aha, že tento si to dovolil, no tak aj ja sa chcem vyjadriť. Mm. Alebo aj ja naberiem tú odvahu. Ten online priestor nám poskytuje to miesto tej anonymity. A toto je to najväčšie nebezpečenstvo. Každopádne je to smutné, lebo 1800 ľudí teda z našej tej nejakej 6 vzorky, sa stretlo vlastne so šikanovaním na svoju osobu, čo je, že tretina ľudí, je to strašne vysoké číslo, takže to je veľmi smutné. A tak tiež sme sa pýtali, že či sa stretli s so šikanovaním inej osoby a tam je to číslo obrovské, viac ako 4 ľudí, 82%. Sa stretlo s tým, že niekto iný bol šikanovaný. Takže naozaj to je na bežnom poriadku, tak preto teda aj robíme vlastne tento podcast, lebo to nie je OK. Mňa by ešte zaujímalo, že či... Um, ako asi logicky poznám odpoveď, ale že um, tým, že ten priestor toho internetu je vie byť anonimný, že my si vieme každý vytvoriť nejaký anonimný profil. Či tam vie kte, tá kyberšikana, že tým pádom či vie byť intenzívnejšia, lebo ja mám taký pocit, že tu ľudia si dovolia viac, pokiaľ to nie je z očí či do očí, čiže je iný ten priestor alebo tá nejaká nálada, povedzme v triede alebo v nejakom kolektíve a potom je to zase úplne iné, keď človek... Um, nevystupuje pod svojím menom a nemá tam svoje fotky a vlastne nevieme, kto to bol. A mne tiež takto prídu raz za čas nejaké oveľa ostrejšie správy, ale vždy sú to proste anonimné profily, nikdy to nie je od niekoho, kto by si za tým stal natoľko, že to pošle aj s tou svojou identitou. Áno, to je presne o tom, ako som už povedala, tá anonimita nám poskytuje o mnoho väčší priestor na to a nejakým spôsobom sa vyjadriť alebo skúsiť. Aj čo to, čo to urobí. Niekedy je to od toho človeka práve tá stránka, nielen anonimity, anonymity, ale seba hodnoty. Aj, že ten človek sám seba nehodnotí v nejakom dobrom smere a zmysle. Zároveň niekam chce patriť s niekým niečo zdieľať a hľadá si takýmto spôsobom ľudí, minimálne, ktorí sa k tomu pripoja. Aj čo potom takisto môže zvýšiť takú, <kým> takú tu jeho. A, v tom, čo robí. No a, a mimo toho, ako, a v tomto smere človek tak nejak skúša, čo všetko si môže dovoliť. Pretože akoby ešte stále to nie je tá realita. Aj to, ten online priestor, a, či už nás to aj trošku emocionálne a, znižuje, pretože nemáme to face to face. Aj tam človek vníma tú energiu, tú silu, um, čokoľvek pozera sa z očí v oči. To potom nedovolí až tak si nechať, alebo ujsť, alebo ako, ako v tom online priestore. Tam sedím pekne za počítačom, nikto ma nevidí, nikto ma nesleduje. Aj uvidíme, čo to spraví, čo to dá. A takýmto spôsobom sám seba môže dostať naozaj do takého stavu, že jednoducho napíše niečo a, a čaká, čo z toho bude príde sa na to, nepríde sa na to a čo urobí ten človek a čo potom aj, čiže ten online priestor je veľmi taký ako aj nebezpečný aj na ale aj nebezpečný Vnímaš, že v aktuálnej dobe by mladší ľudia možno tak intenzívnejšie riešili aj tento problém tej kyberšikany, než tomu bolo treba v minulosti? Predpokladám, že áno, máme o mnoho viac aplikácií ako kedysi. Aj mm. čiže a, a zároveň znova a, aj tie školy boli zavreté, deti a, potrebovali istým spôsobom byť a, online. To znamená, že množstvo rodín sa potrebovalo k tomu nejak zabezpečiť. Tým pádom dostali o mnoho väčší priestor k tomu a pritom tie chvíle, ktoré potom trávili a v domácnosti, tak sa snažili nejako využiť. Aj čo urobím, keď nemôžem ísť von? No, nie každý si zoberie knihu do ruky. Mm. Aj ten počítač sa otvorí veľmi rýchlo a jednoducho a už to len tak ide. Ja si pamätám, že toto, keď sme riešili vlastne v školách, tak uh, tam uh, boli aj také situácie, kedy vlastne niektoré tie decka pochádzali z horších pomerou a tým pádom ako oni si nechceli napríklad zapínať kamery a nechceli ukazovať, že v akých podmienkach žijú, pretože znova toto dávalo ako priestor tým, ktorí by sa im za niečo mohli vysmievať, že aha tak vy máte takýto a takýto byt alebo ty žieš v takéto a takejto izbe so svojimi súrodencami napríklad, alebo že ono sa tam vytvorilo podľa mňa veľmi také citlivé miesto aj v tomto, že oni boli nútení všetci byť online uh, nútení mať zapnuté tie kamery, čo ako na jednej strane roz Rozumieme tomu, že ten učiteľ tiež chcel mm. vidieť, že tí žiaci ako sú prítomní a dávajú pozor, ale malo to potom podľa mňa odvratelnú stránku práve toto. Je niečo, čo môžeme urobiť, aby sa predišlo kyberšikane? Zavrieť počítač. <laughs> <laughs> čo môžeme urobiť? Jedna stránka je určite tá prevencia aj napriek tomu, že nevždy nám pomáha len to rozprávanie, je dôležité o tom vedieť a informovať a pýtať sa a dávať možnosť tým um, ľuďom akoby, a získať aj takú možnosť, že, že čo robiť, ak náhodou to Aha. príde. Aj, čiže mať nejaké to riešenie na takúto situáciu. Čo sa týka prevencie, čo sa týka detí a mládeže, tak tam najskôr určite rodičia trošku taký dohľad nad tým, koľko trávia času na tom internete. Aj a dnes už vieme tak trošku im obmedziť niektoré stránky, napríklad rozprávať sa s nimi o tom, a vytvoriť si dôverný vzťah, aby to dieťa malo možnosť nám aj povedať, že aha, niečo takéto sa stalo, aj čo na to hovoríš, čo mm -hmm. mi k tomu vieš povedať. A potom ten rodič už by relatívne tak trošku mohol a to dieťa nasmerovať, že čo s tým, aby to, nedaj Bože, nejak tak zvládlo keď mhm. už sa niečo také udeje a zároveň ho upozorňovať na to, aké tu môžeme mať dôsledky a dopady, ak niečo také urobí. Práve, ako v kontexte tejto témy oslovil práve ten web bez nástrah online, pretože e, oni sa snažia vlastne ako rodičom, tak aj učiteľom vysvetliť, že akým spôsobom postupovať, ako pristupovať k tým deťom, ako pristupovať ku konkrétnym situáciám. E, je to tam tak rozšpecifikované presne na tú tému kyberšikany, na tému nejakých online predátorov, lebo to nie je teraz len o tom, že detská si vymieňajú fotky, ale je to presne o tom, že čo tam všetko na tom internete hrozí, je to aj pozeranie nejakého nevhodného obsahu a tak. A častokrát podľa mňa ani tí samotní rodičia nevedia vlastne ako k tomu pristúpiť, lebo tiež sme, aj my keď sme vyrastali, aj naši rodičia keď vyrastali, tá doba bola úplne iná, tie technológie neboli ako takto e, zásadne e, súčasťou nášho života. A vlastne e, je super, že vznikajú iniciatívy, kde sa učia aj tí rodičia môžu sa učiť aj tí učiteľia. No len tam presne vzniká to, ako sme sa tu rozprávali pred začiatkom, že je veľa e, učiteľov takých, ktorí má tú iniciatívu, sa nejakým spôsobom do vzdelávať, posúvať a možno aj uchopiť to, ako v takýchto situáciách postupovať, ale sú aj takí, ktorí na to nemajú možno priestor časový alebo aj proste takú tú motiváciu. Presne na tom webe sa rieši presne aj tá seba hodnota, čo teda veľmi dôležité, že vlastne z tohoto celého vyplýva a teda, že keby náhodou sa vám teda niečo stane alebo viete o niekom, čo sa niečo takéto stane, tak je tam aj anonimná poradňa alebo môžete skúsiť aj IPčko. Hmm. Dáme to popis určite. To je presne, že aspoň, že už keď v tejto dobe sa potýkame s týmto oveľa bežnejšie, tak vznikajú projekty, kde si ľudia vedia nájsť tú pomoc a aj anonymne, čo proste veľakrát človek nemá asi ani tú odvahu to nejakým spôsobom rozoberať s rodičom alebo rozoberať s učiteľom práve v tom krehkom veku, že mám 14, teraz unikli mi nejaké nahé fotografie. S kým za tým pôjdem? No. No v prvom rade asi by mala byť prevencia toho, ako mm. tomu zabrániť, aby neunikli. Mm. Aj keď už si to tak vezmeme. Mm. Je to síce trendy, ale na toto treba trošku tak upozorniť, že v tom veku mám pocit, že až tak neuvažujú nad tými svojimi dôsledkami. Mm. A rozumiem, že teraz množstvo mladých už v takom veku má priateľa priateľku. Aj už to nie je také, že čakám do dvaciatky. <laughs> ale a aj napriek tomu vieme sa voči tomu tak trošku obrniť a to tým, že budeme tých, tie deti teda, a smerovať práve k takému bezpečnému prostrediu. Aj akým spôsobom si ho môžem vytvoriť. A nahé fotky priateľovi, alebo teda nahé fotky priateľka. A je to síce vzrušujúce, ale tie dôsledky to môže mať o mnoho, o mnoho väčšie. Čiže mm, v tomto smere upozorňovať tie deti možno práve na to, čo tým odkazujú. Tá prevencia je veľmi dôležitá a väčšinou sa to deje pri viacerých situáciách, že začne sa niečo o tom diať, až keď sa už niečo takéto na škole stalo. A nie je tam tá osveta, nie je tam tá sexuálna vychovaná škola, ktorá by mala byť. Ja som rada, že, že my chodíme aspoň na školy a dostávame presne kyberšikanu na školách, riešime, ale stále je to málo, je to raz za pár mesiacov, keď sa dostaneme na nejakú školu a to by malo byť, že predmetom nejakej vyučby dennodenne, aby vôbec vedeli, že čo majú robiť, ako majú robiť, že nie je teraz im niečo zakazovať, prikazovať, ale že naozaj im iba hovorí tie dôsledky, lebo oni možno, že fakt, že nevedia, že čo sa môže stať, keď niečo takéto robia. A že pre mňa to príde há, chychy, chy, vtipné, že ja budem teraz kamošovi vypisovať, že neviem niečo, ale vôbec nevedia to, že aké traumy to môže tomu človeku spôsobiť, ktorý je obeťou šikany. To je ako niekedy, keď dieťaťu hovoríte stále, nech tam, spadneš, ubližíš si. Čo urobí to dieťa? Aj ono tam pôjde, spadne a potom povie, áno, ublížil som sa alebo získa tú skúsenosť. Uh -huh. Ale je pravda, že už je neskoro. Ibaže niekedy tomu až tak nevieme zabrániť. Čiže v tomto smere je dobré ale možno sa pozrieť tak v tej chvíli na seba a opýtať sa, čo by som ja robil v takej situácii. Uh -huh. Aj, a ako by som sa mohol cítiť. Nám prišla jedna taká zaujímavá otázka. Um... Niekto tvrdí, že za šikanu si vždy môže daná osoba, keď je slabým článkom spoločnosti. Je to tak? To ma veľmi prekvapilo, táto hypotéza. Uh, nemyslím si, že vždy za a uh, môže slabá osoba alebo slabý článok. Zväčša si ju vyberajú. Aj, lebo majú pocit, že táto osoba nič nepovie a nebude sa nikomu stiažovať. Presne mm -hmm. tak. Um, čiže nemyslím si, uh, že si za to môže sama. Aha. Aj skôr ten daný jedinec ho vníma, ako niekoho, k tomu nepôjde proti. Mm. Prišla otázka, že prečo sa samotné obete boja povedať, že ich niekto šikanuje. Ale to mne príde, že to je práve presne tým nejakým sebavedomím a sebahodnotou, že... Je tam Je to? aj tak trošku taký Humba. pocit hamby. Mm -hmm. mm. Aj zároveň také tie otázky, čo s tým. A, akože povedať niekomu, niekto mi ublížil, nechcem ublížovať ani napríklad rodičom. Hej, nechcem ich trápiť. To sú tiež také, nechcem to hovoriť, lebo maminka nebola smutná, alebo niekto, alebo... Hej, a, cítia sa sami trápne, že sa im to stalo, alebo že sa im to deje. A... Ja by som akože v tomto smere naozaj minimálne tú mládež uh, žiadala, aby o tom hovorili. Je to veľmi dôležité. Nech už s uh, kamarátom, niekde sa to dostane. Niekto to prosto bude vedieť. Aj to, že v tom nie sú sami a že sa s tým dá niečo robiť. Toto presne, že ja si myslím, že ani nedôverujú, že sa s tým vôbec niečo dá urobiť. Že čo keď to poviem, čo kto s tým spraví, však stále si ma tam, tam niekto nájde, nájde od si ďalší profil a budeme z ďalšieho písať, že možno ani nedôverujú, ale teda dá sa s tým niečo určite robiť. A to je jedna vec. A druhá vec je ešte aj to, že vlastne oni sa, ako ja to berem zo svojho pohľadu, že by som sa možno aj bála, že to ešte vyostri ten konflikt v rámci treba tej triedy. Že aj keby som niekomu mm. už oznámila, že tento človek ma šikanuje, tak vlastne by som ešte dvakrát toľko potom vysmieval v rámci tej triedy, že a ešte si aj to nažalovala rodičom alebo mm -hmm. učiteľovi. Takže I s tým je spôsobom to taká... je to ovládnuté aj tým strachom, mm -hmm. aby to nepokračovalo ďalej. Mm -hmm. Ale keď si človek nevie pomôcť sám... Aj nie je dobré v tom zostávať sám. Je dobré na to upozorniť, pretože ak na to nebude upozorňovať, môže sa to stať aj niekomu inému. V súvislosti ešte s tým online priestorom sme sa pýtali na Instagrame našich fanúšikov, či vedia, čo je to catfishing. Tak 46% do 2400 ľudí povedalo, že áno, 27% už o tom počuli, ale teda nevedia a 28% nie, takže tá nadpolovičná väčšina naozaj o tom teda vedela. A aj sme sa pýtali, že či sa osobne s týmto stretli a to som bola celkom prekvapená, že celkom dosť, lebo ja si to teda osobne neviem predstaviť, ani sa mi to nikdy v živote nestalo a teda to mám veľa skúseností s nejakými online rande a tak, že nikdy, ale 25% našich... Uh... Fanušiko nám povedalo, že áno, a ja si pamätám, že keď sme chodili na školy a ja sme to riešili, tak na tom jasné, to sa mi stalo, aj teraz keď sme sa boli pýtať v uliciach, tak jasné, jasné, to som určite už zažil, tak ja som prekvapená, že sa to deje. Vieš čo catfishing? Nie, ale počula som niečo o tom asi som čítala, ale nepamätám si. Vieš čo je to catfish? Počkaj, no. Hm. Povedz. <laughs> catfish je, keď sa niekto vydáva za niekoho iného na internete, to znamená, že by ti niekto písal, že Jasná. je babenka, bol by to muž. Mhm. Uh eee, -huh. uh, stretol sa s niečím takýmto? Asi nie. Vieš, čo je to catfish? Keď sa niekto vydáva za niekoho iného. A stretol si sa s niečím takýmto? Hmm, Ty osobne? Zatiaľ nie. Vieš, čo je to catfishing? Áno. Áno. Tiež by je svetli, Je to... Prasť. Fú, aj ah, ak by som to vysvetlil. Je to... Oh, môže sa... Chlap akože vyjadrovať ako žena alebo tvariť sa, že je žena na internete. Áno, že sa vydáva. Vlastne je to chlabnú. Inú identitu, hej. Áno, áno. A stretol si sa s niečím takýmto? Nie. Nie, našťastie nie. Vieš, okay. čo je to catfishing? Mm. Alebo catfish? Keď sa niekto vydáva za niekoho druhého. Super, tým príkladné odpovede. A s týmto si sa už niekedy osobne stretla? Mm. Nie. Vieš, čo je to catfish? No, neviem to opísať, ale tak obrazovo, alebo tak... Kolum, je to, keď hej. sa nejaká osoba vydáva za nejakú inú osobu? Stretol si sa s niečím takýmto? S takýmto, nie. To čo je to? Catfishing? Áno. No hej. Zkus vysvetliť. Mm, navádzanie ľudí na osobu, ktorá není reálna. Áno, áno, áno. Je to v podstate, že sa niekto vydáva za niekoho iného. S týmto ste sa už stretli, že by ste no, sa no, stretli ja. s nejakou hej. babou a nebolo by to ona? Fakt? No, okay. Okay. No, okay. No, okay. OK. Hm... Tam si človek vyberá inú identitu v podstate v tomto smere a, a zároveň pokračuje v nejakých urážkach, vyhrážkach. Myslím si, že nikto nezistí, kto to je. Takže je to taká tá forma anonymity. Ale zároveň vlastne, že nám hovorili mladšie baby, že tak, takýmto spôsobom ich kontaktovali potom starší muži. Že mm -hmm. toto bola téma vlastne v jednej z tých tried, že e, dievča išla na takéto online rande a vlastne z toho chlapca, ktorý mal byť chlapec, sa vyklú dospelý muž, ktorý sa vydával proste za niekoho mladšieho, niekoho iného. A, a toto je tiež vec, ktorá vlastne ako prichádza ako riziko pri tomto e, online randení a pri tejto komunikácii online, že my stále nevieme na 100% povedať, či to je tá osoba, za ktorá sa ako vydáva, uh. Toto asi veľmi ťažko naozaj budeme zisťovať. Mm. Niekedy sa to dá otázkami, ale to už človek potrebuje byť trošku starší. K tomu, mm. aby to tam videl a vnímal. Aj že tá komunikácia nie je ako toho môjho spolužiaka, kamaráta, ale je, ale znie to, že je to niekto starší a tak ďalej. Mm. Čiže tie deti si to nemusia v tej chvíli uvedomiť, keď to čítajú. Alebo teda tá mládež. A ďalšia časť je znova tá prevencia a následne čo potom. Aj, lebo uh, za prvé, uh, už sa nám to tak aj otvorilo v tomto smere online randenie alebo stretávanie sa, pretože nebola až taká možnosť, keď všetko bolo zavreté, sa stretávať. Človek využíval aspoň nejaký ten kontakt, nejaké tie siete, kde mohol komunikovať, kde si mohol niekoho nájsť, už kamaráta partnera, a partnera, alebo, alebo niekoho v tomto smere na sdielanie. A zároveň, akože áno, to riziko tam je vždy. Je dobré, ale teda sa nejakým spôsobom potom na to pripraviť. Že keď už aj idem von s niekým, koho ešte nepoznám, tak ako sa zabezpečiť, aby to dobre dopadlo. Aj komu môžem dať vedieť, kde som, s kým som alebo kto to je v podstate. Takže, takže mať nejakú blízku osobu, ktorá minimálne bude vedieť, kde sa nachádzam. Toto bola jedna z tém, ktorú ja som riešila pri randení v cudzine, pretože tam, ako to bolo pre mňa, také najjednoduchšie, že vlastne cez ten Tinder alebo cez nejakú akúkoľvek inú aplikáciu človek si popozerá a proste vie sa jednoducho v podstate dohodnúť, ale zároveň tam je to riziko, že ja som v cudzom meste, som tu sama, nikto nevie, že tu som ako... Um, že tu idem proste randiť a ja som sa normálne dohodla s mojimi rodičmi, ako tak ja už som v takom veku, že mne to nepríde v hlúpe, lebo už zase ako mám nejaké uh, skúsenosti, ale ja som mala zdielanú polohu s oboma rodičmi a dokonca už aj na aplikáciách ako sú Uber alebo Bolt sa dá urobiť taká vec, že je vidno tú zdielanú jazdu. Takže ja som normálne im proste napísala, že viete, čo mám randičko, uh, keby náhodou ste videli, že nejak sa dlho neozývam alebo že sa nehybem, tak uvidíte, kde som. Ale na toto sme sa vlastne my aj pýtali, že či už teda, v prvom rade, že či boli niekedy naši respondenti na rande s niekým, koho spoznali online. Bola si niekedy na nejakom rande s niekým, koho si nepoznala, že by si ho stretla online? No, hej. Hej. A dala si vtedy vedieť aspoň nejakej kamuške alebo ja neviem, že či rodičom, že ideš s niekým, koho teda nepoznáš, aby si bola tak safe, že keby sa niečo stalo? Áno. Bola si niekedy na rande s niekým, <laughs> koho ste si spoznala online? Nie. Bol si niekedy na online rande? Ne. Mm -mm, nikdy. Či si bol niekedy na rande s niekým, koho si spoznal online? Nie. Boli ste niekedy na rande s niekým, koho ste spoznali online? Nie. Hej. Áno? Hej. A keď si išiel, dal si niekomu vedieť, kam ideš, kedy ideš? No, hej. Bol si niekedy na rande s niekým, koho si spoznal online? Bol som. A keď si išiel, dal si niekomu vedieť, že kde si a kde budeš? Hej, dal som kamarátom. Super. A ešte teda otázka, že či si bol niekedy s niekým na rande, koho si spoznal online? Mmm, asi hej. Asi hej. Asi sa to stalo. A, a dal si niekomu, nejakým svojim známym vedieť, že ideš s nejakou cudzou osobou, akože aby si sa cítil tak viac safe? Uh, moc nie, ale tak myslím, že to je ako keby v opačnom mm. garži, keď je Chalan von s dievčatom, tak asi takže sa malo kedy akože bojíme, že čo by z toho mohlo byť a ja chápem to z opačnej strany. Mm. 50 na 50, že boli mm. aj neboli. A teda, že najmä žien sme sa pýtali, ako, alebo teda, jeden muž nám tam veľmi pekne odpovedal, že um, pýtali sme sa, že... Ak áno, ak ste boli na rande s niekým, koho ste spoznali online, či vždy dali vedieť niekomu blízkemu, kedy a kam išli. Že či už kamarátom, rodičom. Uh, áno, vždy bolo 52%, teda len taká ako polovica. Uh, áno, niekedy bolo 31%, nie nikdy 18%. A práve ako na tomto to bolo pekne vidno, ako nám to pomenoval, že on ako muž sa necíti v nebezpečí a v ohrození, že by mal niekomu oznamovať, že niekam ide. Ale ženy nám reagovali ako úplne všetky sa zhodli na tom, že dali niekomu vedieť minimálne aspoň kamarátke, aby teda tam mali v podstate takú tú istotu, že veď neviem, či vlastne sa stretávam s tým, s kým si myslím, že sa stretávam, tak nech mám ako poistku. Tu by sme dali určite aj také, že konkrétne typy, že hlavne ako sa predísť tomu catfishingu, že predtým ako idete vlastne sa s niekým stretnúť, tak si skúste počuť hlasovku. Posielajte si hlasové správy, to hneď už poznáte hlas toho človeka, či je mladý, či je starší, lebo ono sa to nezdá, ale aj veľa chlánov nám písalo, že prišli aj úplne na dievča, je veľa dievčat, ktoré používajú naozaj také filtre, že vyzerajú úplne inak, ako bohužiaľ v skutočnosti, alebo možno naozaj nie sú to teda iba muži, ale aj ženy naozaj toto robia. Takže skúste si naozaj, že vypočuť nejakú hlasovú správu, možno si zavolať cez FaceTime predtým, alebo niečo také urobiť. Minimálne z ho nájsť na sociálnych sieťach, nebyť napríklad na, na Tinderi, alebo na Badu, ale preniesť sa na inú sociálnu sieť. Keď budete vidieť viacero postov na Instagrame, na Facebooku, nedivíte o tom človeku, že je viacej a o ňom viacej budete vedieť. Takže toto sú minimálne také veci, aj keď skúsený človek samozrejme môže aj toto všetko obalamutiť, ale stále tam to riziko potom už nižšie. Niekedy pomáha aj to pozrieť si, ako dlho má ten profil. Áno. Čiže častokrát veľmi krátke profily majú rôzne identity. Uh -huh. Aj ak je niekto tam dlhodobejšie, je tam taká možno men, menšie riziko toho, že to nie je on aj, ale nevždy je to pravda teda. A len také možno podotknutie k tomuto. No a to sa týka teda už, keď niekam idete a idete na to rande, tak toto sa priznalo, že ani ja som nerobila úplne vždy, ale uh, už teda sexuálna vychová, vychová aj mňa. Takže <laughs> už by som to asi teraz robila, tak nemusíte hneď samozrejme hlásiť rodičom, môžete kľudne zazdieľať kamoške polohu, všetky apky to už skoro teda teraz vedia, takže zazdieľajte kamoške polohu, pošlite fotku, s kým idete, aspoň nejaké kamoške kamošovi, že dajte naozaj vedieť, že kam idete a stretávate sa na verejných priestranstvách. Prvý, prvé rande prechádzka v lese nie je dobrý nápad. To som presne chcela podotknúť, že ja som si aj sa preskočila teda z tej aplikácie Tinder na inú aplikáciu, aby sme si overili identitu. Aj sme si poslali hlasové správy a aj sme sa stretli na verejnom priestranstve, ako bola to reštaurácia. Uh, a napriek tomu to rande nemalo dobrý spád, skončilo to ako veľmi nepríjemne. To bola jedna z mála takýchto nepríjemných uh, situácií, ktoré som zažila a akože všeobecne vo svojom živote, ale aj priamo ako na tej dovolenke. A e, bolo mi neprijemne, keď som potom sedela s tým mužom vlastne v taxiku, pretože on mal pocit, že ma musí ísť odviezť až pred dom a vedela som, že ten taxikár by mi vôbec nepomohol, keby sa niečo udialo. E, tak ešte aj toto je vlastne taká vec, že e, si dať asi taký pozor aj na to, že keď už mi je s tým človekom nepríjemne, ja si tam vlastne vymedzím tú osobnú hranicu, že toto už mi nesedí a takto už pokračovať nechcem, odchádzam domov, tak vlastne sa vymedziť voči tomuto, že nech ten človek ako sa nenanominuje, že idem ťa odprvať. Ja som to už tam potom ako vyriešila veľmi razantne a už ten človek pochopil, že teda neprechádzame tú cestu, túto stenu, ale nebyť vlastne, že ja som naozaj mu to dala veľmi priamo vedieť, tak neviem, ako by to skončilo vlastne, že ak by to bol nie... Niekto, kto by nebol tak sebavedomý a nepovedal by to tak sebavedomo, tak by sa mi nanominoval asi až do toho ubytovania. Ešte bolo fajn, že ty si bola vlastne v zahraničí, takže nebolo to až také zle, že ťa zavedlo do hotela, kde bolo viacero izieb, ale vy tiež nemusíte hneď úplne sa ísť domov a ukazovať, kde bývate, svoju adresu a tak, takže to tiež asi nie je mm. úplne dobré možno, že robiť na prvom rande. Mm. Z odpovedi nám prišlo, že uh, áno, poslali ste nejakú informáciu správu uh, na Facebooku aj na Instagrame a neustále počas rande ste informovali. Uh, toto inak som si teraz spomenula na situáciu, kedy mňa pozval a to je tak, tak, trošku odklon od témy, ale že mňa pozval vlastne o veľa rokov starší šéf takto na narodinovú večeru a má mama z toho mala ako takú paniku, že mi povedala, že ona bude celý čas sedieť na telefóne, že keby sa čokoľvek stalo nech je okamžite volám, našťastie to skončilo v pohode, ale... No toto je dôležité aj to, že ma ako... akým spôsobom si vybudovať ten vzťah s tým dieťaťom, že to dieťa sa vlastne nebojí uh, dať Amo. tomu rodičovi vedieť. To je tiež ďalšia téma, ktorá. Tak predpokladám, že ani my v tínežerskom veku sme svojim rodičom všetko nehovorili. Mm. Hej, aj že ono to prišlo časom, takéto uvedomenie, že môžeme. No a väčšinou mm, aj tie deti majú také mm, problematické komunikácie s nimi, že nevždy im plne dôverujú v tom, čo sa snažia urobiť alebo by chceli pre seba urobiť. Aj že ako povedať rodičovi, idem na rande. Hm, tak čo urobí rodič, no v žiadnom prípade ty zostaneš doma. Mm -hmm. <laughs> Takže možno toto je taká tá stránka, kde by sme mohli apelovať na tých rodičov v tom smere, ako vnímať to svoje dieťa, keď ono sa snaží tak nejak už autenticky prísť k svojmu vlastnému životu. Hej? A to je tá stránka, to randenie, jedna z toho. Čiže skôr dbať o tú bezpečnosť svojho dieťaťa a vy, vyhradiť mu tie hranice. Dobre, možno teda povolím ti to, hej, ale chcem vedieť, kde si a ako dlho tam budeš po prípade, kedy prídeš domov alebo prídem po teba. Hej? Čiže takto skôr ako dať aj tomu dieťaťu nejaký ten priestor, jasné, že to závisí od veku. Ale určite pri takejto komunikácii a tej otvorenosti to dieťa skôr príjme. Aj ako keď mu rodič bude rozprávať, že no tak toto v žiadnom prípade nie. Mm. Prečo sme boli asi, asi po, veľmi podobní. No v súvislosti s týmto nám vlastne písali aj rodičia. A samozrejme sú takí rodičia, ktorí sú veľmi takí, že strážia svoje deti na úzde a nenechajú im úplne urobiť tie chyby, ktoré Potrebujú v tom vyvinie aj urobiť, ale písala nám konkrétne jedna mamička, že od od akého veku by mali venovať niečo také, to nejaké takýmto témam so svojimi deťmi, že ona konkrétne má 8ročnú dceru. Hmm, a závisí to určite aj od toho, čomu sa tie deti venujú, alebo a čomu sa venujú tí rodičia, akým spôsobom spolu trávia čas, či to dieťa má príliš voľného času alebo nie, či tí rodičia sú v práci alebo naozaj vedia zabezpečiť plnohodnotne nejakým spôsobom tomu dieťaťu ten priestor, kedy napríklad teda prídu zo školy domov. Hej. Ono určite je dobré, alebo dnes už aj tie 8-ročné deti sú pri telefonoch, majú tu možnosť je to, je to také, že na jednej strane aj ten rodič chce byť s ním v kontakte, vďaka tomu môže. Na druhej strane nevždy vie úplne odhadnúť, ako dlho je to dieťa na tom internete alebo kde na akých stránkach sa nachádza. Čiže v tomto smere je dobré rozprávať sa s tým dieťaťom na takej úrovni, v akej to dieťa sa nachádza, aké témy ono rozoberá alebo napríklad aké seriály ho zaujímajú. Hej, tam už môžeme tak nejak vidieť, že pokiaľ je to rozprávka, tak asi s ním nebudem riešiť nejakú závažnú tému, keď vidím, že to dieťa na to nie je ešte stávané. Uh -huh. Ale ak už sú to nejaké tie seriály, už nejaké tínedžerské a podobne, hej, že už to tam tak nejak prebieha, tak v tom prípade určite by som už uh, riešila aj také témy, že by som sa s tým dieťaťom o tom rozprávala. Ako to vníma, čo si pod tým on myslí, uh -huh. uh, či takéto dané správanie. Uh, a bolo vhodné a, a podobne, že tam už sa to dá tak trošku obšírnejšie s tým dieťaťom odkomunikovať. No čo sa týka, ako ešte keď sa vrátime k tomu um, online randeniu, tak tam podľa mňa ten vek, ako áno, tie aplikácie by mali byť od 18 rokov, ale ja si myslím, že už od takých 15, ako sa s tým reálne stretávame aj my pri diskusiách s tými študentami na tých školách. A to sú, že konkrétne aplikácie na randenie, ale veľa akože mladších chodí na a môže ísť na rande nie len že z Tindra a Badu a týchto, ale priamo z Instagramu alebo Snapchatu. Takže, a tie sú ešte nižšie. A o tom sme sa vlastne aj rozprávali, že my ako tá generácia, čo sme že mileniáli, tak my sme zvyknutí asi na to, že sme si tak ako aj popozerali na tých aplikáciách a že ja som bola na Rande cez Tinder, uh, Myška stretla lásku svojho života cez Tinder. Takže um, že my sme táto generácia. Tá generácia Gen Z práve... Uh, oveľa častejšie využíva aplikácie ako Instagram a teda napríklad Snapchat. Uh, ale teda v roku 2018 bolo podľa štúdie uh, State of the Youth Nation v uh, 2018 roku uh, 28% ľudí vo veku 16 až 24 rokov zaregistrovaných aspoň na jednej zoznamovacej aplikácii, čo predstavovalo náraz doproti 22% uh, o 3 roky skôr. A údaje tiež však odhalujú, že genzi sú unavení zo zoznamovacích aplikácií. 21 mladých ľudí, ktorí sú slobodní a aktívne si hľadajú partnera, nepoužívajú zoznamky, na ktorých sú zaregistrovaní. Teda práve radšej ako komunikujú alebo majú vzťah s niekým, ko stretli na Snapchate alebo Instagrame. A tu, keď sa ako dostaneme z témy online datingu ešte hlbšie, tak veľkou témou pre týchto mladých ľudí je aj sexting a vlastne téma vôbec toho, a či už sa bavíme o vymienianí si správ alebo vymienianí si už potom aj fotiek, videí na internete, je to bežnou súčasťou mladých ľudí. A takáto téma, ktorú my často s nimi otvárame, je, že vlastne... Čo to ten sexting je, čo si pod ním možno predstaviť. Mali sme na to takú peknú vetičku, že sexting je ako elektronický cudz flek, ostanú, ostanú po ňom dôkazy, ktoré môžu vidieť aj ostatní. Hmm. Toto, akože keď sme začali chodiť na školy, tak toto bolo podľa mňa taký že najväčší šok pre nás, že tam už naozaj v veľmi mladom veku všetci vedeli, čo to je news. Všetci fotili news, všetci ukázali news, všetci dostali a... Veľa dostalo nevyžiadané. Tože nevyžiadané ó, fotografie, to nám podľa mňa, že 95% dievčat sa nám tam vždy prihlasilo, že dostalo od mužov nevyžiadané fotky, ale aj veľa m, chlapcov dostalo nevyžiadané fotky od dievčat, takže toto je úplne nešvar, ktorý sa nám tu akože... <rý> rozmoh? Rozmoh. Ešte aby sme teda priblížili pre tých, ktorí by nevedeli. Sexting je teda sexuálne ladená komunikácia v kyberpriestore. E, pojem sexting znamená kombináciu sexu a textových správ a je to teda akt odosielania či už sexuálnych správ, nahých alebo plných fotografií a videí. Uh, pokiaľ ide o posielanie intimných fotografií, tak uh, Gen Z generácia vedie, pričom 40% mladých ľudí vo veku 18 až 22 rokov posiela svoje nahé fotky. Uh, prieskum sa robil medzi viac ako 5000 používateľmi študentskej siete Student Beans vo Veľkej Británii a USA a trendy, ktoré dominujú svetu zoznamovania pre dnešných teda ľudí vo veku 16 až 24 rokov sú následovné. 74% študentov dostalo takúto nejakú správu, alebo teda sext. 68% poslalo 25% malo sex po telefóne, 24% malo dokonca videosex a sextingu sa zúčastnili 3 zo 4 teens. Um, vieme si možno tak nejako zosumarizovať, že prečo máme potrebu alebo teda prečo tieto detská majú potrebu vlastne toto robiť? Tak zo začiatku určite je to vzrušujúce. No, aj, kým nedojde k takej nejakej tej realite a spoznaniu toho, čo to vlastne znamená. To ako by to prechádzalo aj celkovo nejaké to vnímanie intimity. Aj dnes je a istým spôsobom sex ako slovo káva, obed, raňajky. Aj čo by sme si po tým a, nejak tak vzali. Že pre nich to nie je nič neznáme. A rozpráva sa o tom... A, vidíte to kdekoľvek môžete na internete. Ako nie je to už také tabu ako predtým. Aj. Čiže a zase na druhej strane tá stránka toho aj spoznať to, aká by bola tá skúsenosť. A ja tak nejak sa trošku škádliť v tomto smere medzi sebou, že, že kto viac komu uh, povie, dá, alebo akým spôsobom sa môžem prezentovať, nej, aby som uh, upútala tú pozornosť. Znova našiel si možno nejakého toho priateľka, mráta, kohokoľvek alebo frajera, hmm. Čiže majú, majú v tomto smere veľmi ľahkú cestu, ale znova ja si myslím, že si až tak neuvedomujú to, čo to môže následne obnášať. Hej, častokrát je to aj o tom, že a nepošleš mi nejakú nahú fotku, veď ma poteš. Hej, chcem ťa potešiť. Hmm. Mm -hmm. Čo potom ale s tým, to už tam nie je napísané. Hej. No, uh, tu sme tiež sa dostali k takému vyjadreniu, že niektorí mladí ľudia sa na sexting v praxi pozerajú tak, že to, že majú vo svojom telefóne fotku osoby, s ktorou majú vzťah, je vizitkových sexuálnej aktivity. To znamená, že pre nich je to, že posielajú a žiadajú tieto fotografie dôverne od toho druhého, aby mali akoby také, taký ten dôkaz toho, že vlastne mám vzťah. Tá intimita, to je teda... Je to jeden z dôvodov, že prečo posiaľ, že si myslia, že toto akože prehlbí pr pr nejakých vzťah a budú mať nejakú intimitu, mm. tak uh o tomto naozaj intimite vo vzťahu nie je. Že budete mať takéto fotografie alebo budete posielať takéto fotografie. A tu sme chceli ako upriemiť aj pozornosť na to, že v akom prípade určite nič neposielať, že si tu vypichnúť také red flags ako nejaké také manipulatívne správanie a nejaké takéto techniky. My sme si tu napísali presne také príklady, ktoré same z praxe sme hneď vedeli takto, akože dať na ten papier, ale zase my už sme vo veku, kedy to vieme rozpoznať, ale boli to presne také vety ako ty mi keď mi nechceš poslať fotku. Uh, ak by si ma lúbila, tak mi pošleš, alebo ak by si ma lúbil, tak mi pošleš. Veď sme teraz dlhšie spolu neboli, alebo dlhšie sme teraz spolu nespali, tak mi pošli. Uh, a vlastne, že pod takýmto nátlakom tej manipulácie uh, sú tí ľudia tak vtiahnutí, ako buď priamo, alebo nepriamo, že... Um, vlastne tú fotku pošlu, lebo sa chcú presne toto, že zapáčiť a chcú tak ako splniť to. No, tak uspokojiť to, aj niekoho v takom tom akoby pozitívnom smere, keď si to tak vezmeme, lebo aj a, nám to dáva takú známku toho, že aha, keď mu to pošlom, tak budem mať viac rád. A celé je to znova pri tej sebaláske a sebahodnote. Mm. A potom ešte ďalšia téma, teda impulzívne posielanie fotiek v nejakom inom stave ako triezvom. Toto ako často mm -hmm. prišlo, že vlastne tí mladí ľudia strácajú tie zábrany práve, keď boli trebárs opity na nejakej party mm. a, alebo pod vplyvom teda nejakých iných omamných látok a že vlastne v tej sa tam akoby stiera také to, že um, si viem uvedomiť, čo tom, aké dôsledky to môže priniesť a že ich takto skôr vybudí vlastne takáto situácia a že sú náchylnejšie takéto veci robiť. Pod tým... Plivom v podstate človek stráca tie zábrany. Mhm. Tam ta kognícia je úplne ako tam sa to znižuje. Mhm. Čiže tam tam je to veľmi také ako človek chytí takú silu, odvahu, mhm. hej, veď akože Prečo nie? Je to aj zábava, v istom smere chvíľu. Mm. Že, že vtedy um, aj keď by nám to človek poslal ja neviem, niekoľko dní dozadu, tak stále nad tým premyšľam, a čo keby som mu to poslali. Hej, a preto, a potom sa mi ozve, budeme, budeme, bude sa mi viac venovať, alebo hej, budem sa mu viacej páčiť, keď mu to teda pošlom. Čiže to tak škrie toho človeka už len pri tej komunikácii, že môžem niekomu tak nejak ako pozitívne vplývať nejakou tou fotografiou a, a zároveň budem sa mu páčiť. Takže stále tam je ten otáznik, že keď to pošlem, tak potom vlastne splním nejakú úlohu a niečo um, pozitívne pre neho urobím a zároveň aj ja z toho niečo získam, ale nie je to tak. Uh -huh. No pýtali sme sa presne to, že či ukázali, lebo toto je obrovským problémom, či ukázali niekedy ňúc alebo preposlali, ktoré oni teda obdržali? Uh -huh. Uh, ukázala si, alebo preposlala si ty niekedy nudes, ktoré ti niekto poslal? Áno. <laughs> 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 no, ak áno, tak prečo a komu? To bolo na základnej škole, to som bola asi len deviatačka. Uh -huh. uh -huh. A ku mne sa dostali tie fotky a nejak som to... Teraz neviem, či som to chalanovi nejakému neposlala, pretože to bola jeho rodina, ale... Uh -huh nejak tak to bolo, ale nepamätám si to presne, ale viem, že som raz preposielala takéto. Ukázala alebo preposlala si niekedy nejaké nudes, ktoré ti niekto poslal? Nie. Yeah. A máš niekoho vo svojom okolí, kto by ti takúto fotku ukázal, alebo kto ti takú fotku ukázal v minulosti? Mm, hej. Ukázal alebo preposlal si niekedy niekomu nudes, ktoré ti niekto poslal? Uh, nie. Dobre. Uh, poznáš niekoho, komu likli nudes? Hej, poznal som ho. Tiež na základke to bolo také. Uh -huh. Uh -huh. A ako, to, ako Zde... dopadla táto situácia v škole? Fua, akože učiteľa som to jedno zvedel, ani tak to boli iba akože... žiaci a tak No neviem ani, ak sa to nakoniec... Som... Čiže nikto to asi neriešil? No, neriešilo uh -huh. sa to nejak takže. Ukázal si alebo preposlal si ty niekedy nímoc, ktoré tebe prišli? Nie. A stalo sa, že tebe niekto iný ukázal nímoc niekoho iného? Uh -huh. Ukázali ste alebo preposlali ste niekedy uh, nudes, ktoré vám yeah. niekto poslal? Yeah, nie, nie. Naozaj? Fakt. Ani ste neukázali takto telefon niekomu, že ne. toto mi prišlo? Mm. Nechce sa mi tomu veriť, ale dobre. <laughs> ukázal si alebo preposlal si ty niekedy news, ktoré boli tebe poslané? Mm, nie. A stalo sa, že tebe niekto takýto nudes ukázal? Áno. Ukázal si alebo preposlal si niekedy uh, nejakú nude fotku, aj v minulosti za mladých čias, uh, že by ti niekto poslal nejakú fotku a išlo by ďalej? <tým> uh, možno, možno sa to stalo. No. Možno my, to my sme sa zhodli, že každý to podľa nás spravil, Jasné. lebo my sme tiež guilty. Uh, a opačne, že ukázali tebe nejaký kamenči takto, keď prišla nejaká, nejaká fotka? Asi sa to stalo niekedy, Asi hej stalo. hej. Tak 13% ukázalo, 4% preposlalo a 82% teda napísalo, že nie. Bože, by to takto bolo akože aj v reálnom živote. Hm. Ale čo sme sa rozprávali aj na tých školách, aj teraz v uliciach, tak naozaj veľké, veľké množstvo preposiela to, čo dostane, alebo minimálne ukazuje. Bohužiaľ, ja som takisto, v našom, keď sa to stalo, dialo na základných násilných školách, my sme vtedy ešte nevedeli, vtedy to bolo strašné, bhalo a, a určite som aj ja, ja preposlala nejaké fotky, určite som ja nejaké fotky ukázala a strašne ma to mrzí teraz. A takisto, ak to niekto urobil a spätne sa nám priznal, že to urobil a s tým, že vie, že to je chyba, tak uh, stále to je dobré, lebo si uvedomíte, že to je chyba. No ale teda uh, ja som sa to nejak tak zasekla, že vieme rôzne známe osobnosti, kedy sa to udeje a vtedy je to ešte väčšie, že ježi Maria toto toto to, a každý to chce vidieť a ja som sa strašne zasekla a mala som aj veľkú debatu s kamošmi, že fakt, aj keď viem, že to už vedelo strašne veľa ľudí, aj možno, že nezmení toto, to, že ja to už ďalej neprepošlem, stále chce mať tú vieru, že ja som to už nepreposlala a keď sa takto viac za to postaví viacero ľudí na viacerých tých vetvách, kde sa to rozposiela, tak je reálna šanca, že sa to proste zastaví alebo minimálne stlmí a nebude to vidieť až tak strašne veľa ľudí, aj keď je to veľmi lákavé preposlať, aby to videli tí kamoši alebo ukázať, tak ja som povedala, že nech je to akékoľvek verejne známe a vedia to, ja už nebudem nikdy nič preposielať. Lebo nikdy nevieme, kedy my budeme na tej druhej strane, kedy sa to môže stať nám, kedy z minulosti môže vyplávať nejaká fotografia alebo mojej kamoške alebo sestre rodine, že treba naozaj v tomto tu empatiu a cítiť sa do toho človeka, kedy komu sa to deje, že my sme na jeho, na jeho mieste, že ako nepríjemne sa ten človek môže cítiť a čo mu to môže spôsobiť kariérne, nejak aj psychicky, aj fyzicky. No tak trošku nás vedú k tomu aj tie média, keď si to tak vezmeme. Koľko fotografií, a... V podstate robia celebritám, akým spôsobom ich naháňajú a tak ďalej. Čiže človek si to tak nejak neuvedomuje, že veď oni to zvládajú. No, tak čo s tým, čo tam tam po tej jednej fotke. Mm -hmm. Druhá časť je tá, že človek sa tým chce pochváliť. Aha, čo som dostala, alebo dostal. Pozri sa, čo na to hovoríš. Niekedy chceme vedieť názor toho druhého. Že on sa mu páči, alebo, alebo len mne, alebo akože aj, čiže niekedy je takéto vyjadrenie nejakej druhej osoby k tomu. A a čo tam je na tom obrázku. A zároveň takéto to sdielanie, že potrebujeme mám, chceme to s niekým zazdielať. Lenže a to je zase a sa vrátime k tomu, akým spôsobom to má potom ten dopad na tú osobu, ktorej tie fotky sdielané sú. Aj to už tam ten človek nevidí. No, toto bola fascinujúca vec vlastne, že my sme boli na niekoľkých školách, uh, aj teraz, keď sme sa pýtali v uliciach, že či sa teda tí naši respondenti stretli s tým, že niekomu unikli takéto fotografie, tak... Prevažná väčšina si vedela spomenúť na nejakú situáciu, kedy takéto fotky unikli. Uh, hovorili nám teda väčšinou v súvislosti so základnou školou, ale my, čo sme boli na stredných školách, tak nám konkrétne vedeli povedať situácie, kedy teda sa uh, nejaké dievča, a vždy to boli dievčatá, ocitlo v situácii, kedy tie fotky začali kolovať po tej škole a výsledok vlastne tej situácie bol v tom najhoršom prípade, že to dievča muselo vlastne zmeniť školu. Alebo zmeniť aj mesto. Že si pamätám to konkrétne? nebol bohužiaľ najhorší prípad. Prišlo nám dosť strašne veľakrát, že dievča spáchala vraždu. To ja hovorím teraz z tých škôl. No, no, no. No. Uh, čiže a tuto ešte potom bol jeden taký zaujímavý moment, keď nám vlastne dievčatá hovorili o tom, ako vznikla web stránka, alebo teda nejaké úložisko, neviem už, či to bol nejaký Google Drive, kde bol zdieľaný priečinok v ktorom muži alebo tam nejakí mladí chalani pridávali fotky, ktoré im posílali dievčatá s menom, vekom prípadne nejakým Instagramovým profilom a urobili si tam vlastne z toho takú databázu a tie fotky si tam vlastne takto vzájomne vzd vzdielali a ocitlo sa tam, že desiatky dievčat a, a v takomto prípade sa vlastne nedalo zistiť, že kto je za to zodpovedný. Takže sa to... To, tak nahlásilo a ten samozrejme ten zielaný priečinok zmizol. Ale to, že zmizol v tomto ako meritku, že nevieme o ňom už, neznamená, že zmizol úplne, mm -hmm. uh, pretože mohol vzniknúť nejaký ďalší. Len si dávali väčší pozor na to, aby sa tam teda nedostal niekto, kto to výzradí. Tak niekedy je to tá emocionálna stránka. Uh, napríklad čo ja si spomínam, tak to bolo nejaké ex-partnerky, partnery, aj že nejaká forma pomsty, pretože nezvládol tú situáciu, nevedel to emočne a nejakým spôsobom sa s tým zmieriť, čo sa stalo, ten človek sa s ním rozišiel alebo nefungovalo to tak, ako si predstavoval. A toto má pocit, že bude taká tá forma za dosť učinenia aj že ty si mi ublížil, tak teraz to urobím aj, aj tebe len inak. Lebo zopakovať tú istú situáciu sa asi nedá. A čo sa týka dievčat, môže sa zdať, že sú takým akože ľahším terčom, ale nemyslím si, že je to pravda. Istá forma, pre ktorú to človek robí v rámci nejakých svojich ex-partneriek a partnerov, môže byť taká tá potreba pomsty. Aj, mm. že, a, Ty si sa so mnou rozišiel, rozišla a teraz ja už neviem ten čas vrátiť späť, tak akým spôsobom by som ti mohol ubližiť? Pretože ja toto vnímam ako ubliženie. Aj necítim sa dobre, ne, nezmieril som sa s tým a potrebujem s tým niečo urobiť. Takže toto je jedna z foriem, ktorú môžu použiť na také nejaké uspokojenie si toho, že teda bolo mi ublížené. Tu by som určite chcela povedať, že vráciať zlo zlom rodí len ďalšie zlo. Takže toto určite nie je cesta a znižiť sa na úroveň útočníka teda určite nie je cesta. A podľa mňa tým, že o dievčatá sa stáva častejšie, najmä preto, lebo sú ľahšie identifikovateľné ako muži na fotkách, že keď sa na chlapec alebo muž si odfotí len prirodzene, tak veľmi ľahko dokáže poprieť, že to nie je on. To tie dievčatá už keď sa celé väčšinou, tak veľmi jednoduchšie je ich identifikovať. Tak to ako nad tým môžeme polemizovať, ale z tých skúseností, ktoré nám tie tí mladí ľudia zdieľali, bolo ako väčšinou to, že tie dievčatá sa ocitli v týchto situáciách. Čo robiť v takomto prípade, na koho sa obrátiť, lebo tak sme sa o tom bavili, ono nie je to úplne jednoduché asi prísť ani za tým nejakým školským psychológom, alebo tam majú tam takýchto poradcov, ani za učiteľom, ale zase ani za rodičom, a že kde je možno taký ten prvý krok k tomu, že keď už sa mi takéto niečo stane, že tie moje fotky kolu po tej škole, čo mám spraviť. Lebo pýtali sme sa vlastne v uliciach aj na toto a častokrát prišla vlastne odpoveď tá, že nikto to neriešil. Že tie fotky teda nejakú dobu kolovali, potom sa na to zabudlo, alebo teda to tak ako odišlo do úzadia a že vlastne učiteľa častokrát v tom nemali ani potuchy a tým, že to vlastne ten daný poškodený alebo poškodená nezačali riešiť. A tým pádom sa z toho ani nevyvodzovali žiadne dôsledky. Alebo ak, tak zase tam bol druhý moment ten, že väčšinou sa vyvodzovali práve voči tomu, koho fotky unikli. Že tam bolo, namiesto toho, aby kvázi sa potrestal alebo nejakým spôsobom sa vyvodil dôsledok voči osobe, ktorá tie fotky zdieľala, tak sa vždy ako... A ako toto peč. je presne tá skúsenosť, ktorá odrádza tých ľudí o tom hovoriť alebo niekomu povedať, pretože majú pocit, že s tým nikto nič neurobi. Jedna vec je, že v tej chvíli, ako tie fotky sú už rozoslané, nevieme s tým nič urobiť. To je pravda. Aj to už je prosto v tej chvíli v obehu. Čo môžeme urobiť je to, akým spôsobom my sa vieme zmieriť, ako môžeme mať reakciu na tú situáciu, čo s ňou potrebujeme urobiť. Sú rôzne teraz miesta, kde sa človek môže ozvať, aj s niekým sa o tom porozprávať, ako názera tým pádom na seba v tej chvíli. Toto je veľmi dôležité, lebo častokrát potom ten človek um, sa snaží nejakým spôsobom nájsť tie riešenie. V konečnom dôsledku to naozaj končí tak, že ubližuje ešte viac sám sebe touto formou. Napríklad sme na školy. Istým v istej chvíli to môže byť nápomocné, ale aj napriek tomu to bude pre neho znamenať životnú traumu. Hej, že už vôbec niečo takéto prežil. Takže prevencia. A v prípade, že už to tam je a toto neviem zmeniť, tak je potrebné nastaviť seba samého na to, akým spôsobom prísť k tomu zmiereniu. A tak, takisto to prijať. Hej. Hej, ne, sa, samého seba a podľa mňa odpustiť si aj, že sa také niečo stalo, alebo veľa si aj ako, hm, myslia, že to je teda ich chyba, že sa to stalo, ale teda oh, nedostanú väčšinou pokarhanie tí, alebo vylúčenie zo školy tí, ktorí to šíria, pretože ich je strašne veľa a väčšinou to naozaj skončí to viktimizáciou obete a fakt nám veľmi často chodili prípady, kedy oh, väčšinou tá dievčatá museli zmeniť oh, školu, museli sa odsťahovať a fakt prišlo a že bola tam samovražda, skonč, pre, prerezali si žili dievčatá. Takže myslíte na toto, keď niečo takéto budete prezdelovať, že toto môžete tomu človeku naozaj urobiť? Tam akoby ten človek viac menej prišiel o tú svoju hodnotu týmto uh -huh. konaním niekoho iného. A v tej chvíli naozaj on môže mať pocit, že nie je cesty, ako sa z toho dostať. Aj pretože on už seba vníma ako niekoho, kto jednoducho to nezvládne, kto nie je schopný cez to sa nejak tak preniesť alebo si pomôcť. Vidí, že ten svet okolo, takisto tam nie je nikto, kto by mu pomohol, nevie, ako to riešiť, ako vrátiť sa to späť nedá. Aj? ale sú tu ľudia, ktorí mu dokážu s tým pomôcť, minimálne sa s tým vyrovnať a nejak to riešiť. Potom sú tu už viac menej orgány, ktoré relatívne sa dajú nejakým spôsobom do toho zapojiť, ale trvá to príliš dlho. Avšak nie je to nemožné. Aj keď ako ne, nie sme my tí, ktorí to možno poslali alebo teda ako vy uverejnili, tak uh, zúčastňujeme sa na tom tým, že to posielame svojim kamošom a tým, že to poslame niekomu z nejakej zvedavosti. A potom ešte je tam taká ako keby tá legislatívna stránka veci, kde sme my teda našli, že materiály zhotovené v rámci teda takéhoto sextingu medzi deťmi staršími ako 15, ale mladšími ako 18 rokov môžu byť považované za detskú pornografiu. To znamená, že v takomto kontexte, keď na to nazeráme, tak aj mladí ľudia, ktorí majú fotky vlastne seba, alebo nejakých svojich spolužiakov nahých môže byť vlastne ako posudzovaný za držanie detskej pornografie. Že toto ešte tam bolo pre nás akoby taká ďalšia vrstva toho, že e, nie je to ako ani z tohto hľadiska úplne košer. Podľa mňa ale celé tu nechceme teda hovoriť úplne, teda, že ne, sa, aj keď teda to by bolo úplne ideálne, ale je nám teda jasné, že toto sa deje a je to súčasť bežných uh, vzťahov, len teda naozaj všetko myslite a robte to bezpečne, uh, aby ste naozaj posielali tie fotky tomu, komu dôverujete, keď už posielate, aby vás tam nebolo vidno a viacero tie takýchto zásad, že dávajte si pozor na celú komunikáciu na internete. A ďalšia vec je, že keď aj budete vidieť že niekto takéto fotky posiela, niekto takéto fotky má, alebo čo sa týka tej kyberšikany, že vidíte niekto iný, že šikanuje, tak zastaňte sa vždy obete. Naozaj, že nebuďte ticho a ukážte, že nesúhlasíte s tým, čo sa deje, nesúhlasíte s týmto komentárom. Postavte sa naozaj na tú stranu, ktorá je ako keby obeť a dokážete určite minimálne ukázať tomu, kto je teda ten útočník, že toto nie je OK správanie. A ešte aj to, že v prípade, že už sa ako aj stanete tou obeťou a tie jedno, či už je to ako obeť v zmysle nepriemných komentárov alebo obeť v zmysle, že práve kolujú tie vaše fotografie a neviete na koho sa obratiť, tak existujú rôzni ľudia, na ktorých sa môžete obratiť, aj keď sa hambíte osloviť rodiča alebo niekoho v škole. Do pozornosti dáme už spomínaný web Bez na strach online, kde teda je tá anonimná poradňa rovnako IPčko a sú rôzne takéto stránky, kde vám anonymne vedia poradiť, aké možno môžu byť ďalšie kroky a rozhodne sa nebáť určite vyhľadať aj pomoc terapeuta, ktorý vám môže nejakým spôsobom pomôcť prekonať takú tú traumu alebo to, ako sa budete cítiť či už bezprostredne alebo možno aj po rokoch práve po takejto situácii. A Myšli? zároveň vedie, čo človek v tom nikdy nie je sám. Toto je veľmi dôležité, múdro na záver. Uh, Ďakujeme ti veľmi pekne, že si nás tu dnes obohatila vlastne takým tým pohľadom profesionála a, a sme veľmi radi, že uh, si prijala pozvanie. A ja ďakujem veľmi pekne, že som tu mohla byť s vami. Ďakujeme. Ďakujem. Táto epizóda vzniká v spolupráci s webom bez tak Online od Oriente. Ďakujeme, že ste si vypočuli novú epizódu nášho podcastu. Dajte nám vedieť, čo sa vám páčilo, čo by ste chceli vedieť na budúce. Sledujte nás na našom Instagrame. Sexuálna, Sexuálna výchova.